Je pre mňa veľká čest, že môžem vás pozdraviť aj v mene ministra cestovného ruchu a športu pána Eketyho za účasti aj nášho štátneho tajomníka, ale hlavne aj za prítomnosti vás všetkých, ktorí ste v tomto segmente tie hlavné hviezdy Slovenskej republiky. Boli sme pri tvorbe rekreačných poukazov, ktoré mimochodom verím, že o mesiac už budú môcť zamestnanci aj darovať svojim rodičom, pretože máme novelu tohto zákona. Budeme trvať na tom, aby bolo zachované nižšie DPH, ale hlavne, aby sme aj v oblasti cestovného roku prispeli k vzdelávaniu, k systematizácii tohto segmentu, aby sme vám pomohli. Prajem vám, aby ste získali nových klientov a za to nové ministerstvo a za vládu Roberta Fica vám viem slúbiť, že pre nás bude cestovný ruch a šport prioritou a som presvedčený, že ak sme dneska na úrovni 3% HDP, že sa vieme dostať cez 10% a že práve toto je segment, ktorý mimo automobilov a mimo iných oblastí vie poskytnúť rozvoj pracovné miesta a že je budúcnosťou pre Slovensko tak ako okolité štáty.